Vo štvrtok 14. októbra sa žiaci základnej školy na Bernolákovej ulici zapojili do projektu s názvom Hovorme o jedle. Matematiku a slovenčinu vymenili za potraviny, riad a výkresy a spolu s vyučujúcimi si pripravili a zapojili sa do rôznych aktivít. Tento projekt je zameraný na deň, ktorému hovoríme o jedle. Je to projekt, ktorý je zameraný vlastne na problematiku výživy a potravín. No a žiaci, zapojení sú aj žiaci prvého aj druhého stupňa, pričom teda žiaci si vyberú konkrétnu danú tému. Táto téma vlastne sa týka základných potravín, ktoré sú umiestnené v potravinovej pyramíde. Sú to napríklad cestoviny, obilniny, ďalej mlieko, mliečne výrobky, ovocie, zelenina, no a samozrejme aj cukry, tuky, ktorými sa teda venujú deti dneska. A môžeme teda povedať, že sú zapojení aj žiaci teda prvého aj druhého stupňa, no a vyberú si túto konkrétnu tému. Z hľadiska tejto témy si potom vlastne vypracujú rôzne aktivity, ktoré vlastne sú zamerané jednak na znalosti základné o týchto potravinách, ale aj na zručnosti detí. Čiže napríklad príprava kompostu z daných potravín, ktoré si vlastne použijú, ktoré si priniesli. Ďalej, okrem kompostovania, aj recyklácia odpadov z týchto potravín, čiže vedia si zrecyklovať potraviny. A samozrejme, že aj do tejto akcie sú deti zapojené aj z hľadiska aktivít rôznych pohybových, pričom deviataci si pripravili rôzne aktivity pohybové pre žiakov prvého stupňa. No a nesmieme aj zabudnúť prípravu chutných a zdravých pokrmov, ktoré si deti pripravili. Niektoré triedy si pripravili studené jedlá, ako napríklad nátierky. Iné triedy zasa varili polievku, piekli chlieb alebo vyrábali rôzne aranžmá. Okrem toho si žiaci pripravili i zdravé nápoje z ovocia a zeleniny. Rôzne nové recepty ochutnala i pani riaditeľka. Dnes okolo nášho projektu sme varili polievku, avokádovú pomazánku a krabiu pomazánku s cestovinami. Dneska sme robili recyklovanie odpadu z kuchynské a robili sme šupky ze zemiakov, sme opekali. Robíme domy z mliekov, čo sme vypili. Robíme výkresy a sú tam domky a sú tam nakreslené ze škrupiniek. Deviatáci si pre mladších spolužiakov z prvého stupňa pripravili v telocvični rôzne aktivity. My sme si so spolužiakmi pripravili aktivitu, ktorá sa volá opičia dráha. My sme im vlastne na začiatku vysvetlili, že akú energetickú hodnotu majú jednotlivé pokrmy, ktoré požívajú, napríklad čipsy alebo mlozno. Následne sme im potom sa ich opýtali, koľko krát si myslia, že musia obehnúť vlastne našu opičiu dráhu. Ďalšie triedy sa zapojili aj do výtvarnej súťaže s názvom Chutné maľovanie. Iní sa na chvíľu stali spisovateľmi, kedy na tému Najzdravšie ovocie a zelenina rastie za rohom vymysleli a napísali vlastný príbeh či báseň. No a ďalšia skupinka detí sa zapojila do fotografickej súťaže Očami gurmána. Žiaci sa i vďaka tomuto projektu naučili, ako hospodáriť s jedlom,
Ako využívať potraviny, aby sme nimi neplýtvali? Tiež sa naučili i nové recepty, či už slané alebo sladké dobroty. A veríme, že si tento deň užili a pochutnali si na všetkých dobrotách, ktoré si sami pripravili.